Zhodou okolností prednedávnom som bol v jednej strojárskej firme, kde taktiež firma, ktorá obratovo, počtom zamestnancov, tým, čo vyrábala, typológiou strojového parku, to isté ako mnoho ďalších iných. Ale napriek tomu, že keď som do tej firmy šiel, videl som, že tá firma zarába, že má výbornú obchodnú maržu, že jednoducho v niečom tá firma bude iná. A keď som si potom tú výrobu prechádzal, tak som si všimol, napriek tomu, že to bola kusová výroba, tak každý jeden diel, všetko, čo sa vyrábalo, tak bolo na čas. Všetko bolo na výkon v tej firme. Čo je neštandard na Slovensku. To znamená v podstate to, že človek, ktorý sedí za strojom, hej, a má 20 minút do konca smeny, tak môže zobrať metlu, môže začať zametať, tváriť sa, že niečo ešte robí, alebo že si nastavuje stroj a tých 20 minút stratí, alebo tých 20 minút vie, že si vie privyrobiť, tak to využije na to, aby si ohruboval nejaký výrobok, aby si nachystal ten diel na to, že ráno, keď príde, tak ho má spravený oveľa skôr. To znamená, že a tu sú tie sekundy, tu sú práve tie časy, keď to takto nastavené nie je, tak si povieme, no tak 15 minút hore dole, hej. Ale keď ten človek má a je v tom systéme takto naučený žiť, a všetci ostatní kolegovia to majú rovnako, tak oni potom naozaj k tomu pristupujú inak a v týchto detailoch sa to potom skrýva, pretože tá firma nakoniec zarábala práve kvôli tomuto. Co si budem, vždycky je to o detailech. Na detailech záleží. Když jde do tuhého, podcast z firemního Urgentu.